Kinga, jak som skoro nedokončil, teraz druhý diel. Tu je kuchynka, som stále nad garážou. A toto je naša izba, to je nad tou izbou, v ktorej ste v tej zime spali. Naša spálňa. Tu nám nejaký medveď sedí. No a tu kvietok znovu kvitne. Znovu sa rozhodol kvitnúť. Bude kvitnúť asi jeden rok. No, takže to je asi tak, v takej krátkosti všetko. No a tam je vzadu dvoje. Goodbye!